Ahojte, ahojte. Chcem vás privítať u prvého vlogu z nejakého toho bagrovania, vyrovnania terénu a hlavne dneska mi ide o tamto. Je to také, tu sa celkom robila navážka na pozemku, lebo tu je všetko tak troška donavážané. To bolo taký meter nižšie a hen tam sme sa nevedeli dostať s týmto strojom. To je traktor bager Komatsu. Necháme si ho obriať. Na toho stroja. Je to Wacker Neuson. Požičovne je to 3503. Už to má naklapací systém, to VDS-ko. Šuchneme tú kamerku. Bude držať? Nebude držať. Tu. Bude držať. Jaj. Dobre, pozrieme, či to dýmka. Traktor bagrik. Máme to Wackerta. Svahovačku, lyžicu. Asi 60 a niečo, asi 40. To neriešim. Je to spožičovňa, je to cíti, no, trošička na tom stroji. On je mladý. Moc nemá akože vyložené na motohodín, ale no, je to cítiť, no. Zaklapanie nefunguje. Nevadí. Je to taký bojovník, no. Si nájdeme niekde škvírku. Tu je vidieť, že to je celé spožičovne. Vrzgák. Aj sa to mázal. Neviem, čo tomu je. Neviem, či tam treba dať viac z toho. Náš stroj máme pekne namazaný. Je to také, asi to ešte na chvíľu premažem raz a potom po ránu, tak okay. Ja si toto potrebujem takto nahrnúť, aby som sa dostal z traktoru, ak budem nakladať a budem si to tam voziť, s tým to iba rozhrnať. Snad táto kopa bude stačiť, keď nie, tak však sa to hrabne. Do tej pozemok sa bude ešte celý zavážať a uvidíme, čo to povie. Snad ma aspoň trošička počuť. Rád by som si dal kabínu, len stierač to stiera tak, aby sa nepovedalo.
mladý stroj, to má 3600 motohodín, ako neviem, no. To je to cítiť, že to je spožičovina, že sa nikto vyložene s tým nebaví. Všetci to brali iba na robotu, rýchlo urobiť a už sa s tým stará majiteľ toho. No keď sa stane, že do požičovne ten stroj nepríde aj rok, tak to je ťažko, no. Keď sa len presá zo stavby na stav. A každý to má, že tak ako príde, no. Toto premýšľa to taká
vzade ma dobre počuť. Rádio vypnuté všetko. Dobre, ideme na to. Je to tu taký ješko v klietke. Ale lepšie spravíme. Tým malinkým sa tu lepšie ako keby presúva, ale no dajme tomu, no. Je to dobré, už to tu trošička oschlo, než to bolo strašné. To bola strašná bahenná lázeň. Dobre. No je to také, no. Tak je to stále mokré, ale budíš, no. Ono v zásade toto asi bude celé takéto jazdenie hore-dole a tam to rozťahovať tým malým bagrikom. No uvidíme. No. To tak mi dovodzujem tá lyžica. Dobre, nevadí. Dostatočne, ale nevadí. Uvidím, aký bude z toho zvuk, lebo však predsa len, že je to troška hlučnejší, sú to hlučnejšie stroje. Tak som veľmi zvedavý. Myslím si, že tak každé 3